nie. Ani nie. Nie. Ani ne. No. Ale nemusela bych, no, ale musím. No tak trochu, keď sa mi príliš chce. No, z povinnosti. 3 deti, takže musím variť denne. Nie, my sme mali ešte. Z povinnosti. Ja radšej jem, než vařím. Nie rada, ale veľmi často. Ja, keď sa mi chce, tak varím rada, a keď sa mi nechce, tak nie. Ako kedy. No ja nevarím, ja nemôžem povedať. Ja skôr tak z povinnosti. Varím rád, lebo otec ma naučil jednu múdru vec, že čokoľvek varíš, musíš variť s láskou. Nesmieš tam zabudnúť dať srdce. Potom je to vždy dobré, nech to je akékoľvek. A keď človek varí s láskou, ťažko môže variť sám pre seba. Takže rád varím, keď mám preklad. Aby bolo čo jesť. Pretože mám 3 mužov doma. No, keď manželka nevarí, tak musím ja niečo navariť. Pre priateľa. No, keďže mám dosť veľkú rodinu, tak niekedy je to nevyhnutnosť a niekedy varím veľmi rada. A veľmi rada pečiem tiež. Väčšinou počas víkendu, kedy si veľmi rád podýchnem pri varení, pretože to je taký dobrý relax. Maximum 3. Keď je dobrý týždeň. Znám sa, že raz asi. No za týždeň to môže byť aj 0. 4-krát. Málo, ja sa stravujem skôr v reštauráciách. Tak, ja neviem, raz, 2-krát maximálne. Cez víkendy občas, cez týždeň sa stravujeme v reštauráciách. Raz denne. Fúha, radšej čítam, ale nie, cez víkendy varím, tak. Väčšinou cez víkend varím a to varím tak do obeda. No, 7-krát týdne, minimálne 2-krát denne. No, tak. Pol hoďku denne? Denne hodinu, zhruba. Plus pečenie, samozrejme. Keď 2-3 do týždňa varím, tak určite 2 hodinky pri tom strávim, si myslím. Neviem, to na hodinu povedať ani na minúty. Neviem, každý deň som v kúdení. Ja môžem povedať, ja mám veľkú výhodu, lebo môj manžel neznáša, keď stojím pri šporáku dlho, tak povie, radšej dlho nevaru, rob niečo na minútku a sme rýchlo hotoví.